Mávam krídlami, uchvátil ma pocit dosiaľ celkom neznámy, leď sa môžem rukou dotknúť, neba zviezdami. Krajec, ako Ivana Krajíčka prezývali, bol všestranný umelec, ktorý dokázal sklbiť veľký talent s nesmiernou pracovitosťou. Bol ako oheň, ktorý prudko horel. Jeho životný stroj po celý čas bežal na plný plyn, ako by si hovoril, oddychnem si až po smrti. Pripravte sa, o 5 sekúnd začíname. On zvládol každú situáciu, či so slovom, či s pohybom, či situačný moment. Jemu to bolo všetko prirodzené, jemu to bolo dané. Preňho to bola najväčšia hrúza, keď musel byť v kľude. Keď čakal na obed, tak aj vtedy musel búchať lyžičkou a vidličkou, alebo nožikom a vidličkou a musel robiť proste nejaký drámus, lebo on nevedel byť v kľude. On bol naozaj proste človek, ktorý bol rodený pre showbiznis, lebo títo veľkí showbiznisoví ľudia, poväčšine to sú takéto typy, to sú workholici a detailisti. Ivan Krajíček sa narodil 24. mája 1940 v Žiline. Neskôr sa rodina presťahovala do Trenčína, kde malý Ivan prežil detstvo aj dospievanie. Po mame zdedil talent aj zmysel pre umenie, spev, hudbu, tanec. Vycítila jeho nadanie a podporovala ho. V druhom ročníku na základnej škole Ivan očaril hereckým a speváckým umením svoje prvé publikum, rodičov detí z celej školy. Zahral kráľa Janka a zaspieval Keby som bol vtáčkom tak dojímavo, že rodičom tiekli slzy dojatia. Vtedy objavil miesto, ktorému bude neskôr celkom patriť. Javisko. Život je plný nekonečných bláznostiev a tie bláznostvá sú také bezočivé, že sa nám nemusia zdať ani pravdepodobné, lebo sú pravdivé. Ja vás ubezpečujem, drahý pane, že herectvo je najušľachtilejšie povolanie. V živote ho očarúvali nielen také veľké osobnosti ako František Di Barbora. Ivan Krajíček bol aj výborným športovcom. Veľmi rád hral futbal, ale jeho najväčšou vášňou bol bicykel, na ktorom istú dobu dokonca pretekal. Jeho láska k pohybu sa prejavila aj vo folklórnom súbore Trenčan, kde patril k najlepším tanečníkom. Možno preto sa rozhodol študovať choreografiu, avšak tento odbor práve v tom roku neotvárali. Uvedomil si, že javisko majú aj v divadle a prihlásil sa na herectvo. Už na prijímačkách sa komisia smiala, že do ročníka prišiel komik. Počas štúdia to iba potvrdil. Často sa prezliekal za babu a dokonca, keď bol pán Daňo Michajli, jeho profesor, chorý, tak celý ročník sa na tom výborne zabával, lebo ho poobliekali do babských šiat a on ho išiel navštíviť ako sestra Ivana Krajíčka a pán profesor to vôbec nezistil. Mama každé dva týždne chodila a vždycky zobrala kufor špinavého prádla a donesla kufor čistého prádla. No a takto vlastne prežil školu, z ktorej ho samozrejme vyhodili, pretože účinkoval v televízii, takže školu ani nedokončil. Čistě tá slečna, tak nebezpečná, že mi až zuby drkocú. Listě snáď diabol, čo na mňa sadol, že mi až zuby drkocú. Neklopte oči, sleca mi točí a volám všetkýho pomoc. Pre vaše vlasy zblázním sa asi, kto vám dal takú veľkú moc. Ženu svojho života, Majku, nazývanú Babula, stretol v televízii, kde pracovala v redakcii detských programov. Predstavila jej ho kolegyňa režisérka. Len zaťať peste, prečo ste slečna, tak nebezpečná a pijete mi krásou krv.
Tak som prišla, tak sa dívam, taký nejaký špichudnutý, v námorníckom páskovanom tričku, v nejakých plátených modrých gaťach. Tak som si povedala, no tak toto je ten zázrak prírody, no však to nie Boh vie čo, nejaké sandále mala to. No a tak sme sa zoznámili a on potom začal každý deň za mnou chodiť do telky. Tak som hovorila, ale Dobruša, čo ste mi to predstavili, no však to je taký, jak taký pokazený námorník. No potom až mi povedal, že bol akurát s vúsom v Bulharsku na zájazde, takže si doniesol hit, námornické tričko a modré gate. No a takto chodil, potom ma furt pozýval na obed. Tak sme chodili každý deň do Palasky na obed, no lebo Ivan bol závodov prachatý, pretože už bol v divadle zamestnaný, kde mal asi 1050 korún gážu v telke, takže svet gombička. No a takto sme vlastne začali spolu chodiť a potom bola svadba a už to išlo. A už sme potom sa nerozlúčili. Po svadbe ako z filmu do rodiny Krajíčkovcov pribudla dcéra Saška a syn Ivan. No Ivo, ten mával veľké traumy z toho, že má otca takéhoto slávneho. A prišiel do školy a povedal, mami, ja sa musím dať premenovať, lebo ja už to nevydržím, pretože hráme na dvore futbal a jedine na mňa furt kričia, Krajíček, Krajíček, ja to nemôžem. Alebo potom ma vyvolajú niečo, neviem, tak povedal, no tak povedz vtip. Už počas štúdia pôsobil Ivan Krajíček ako herec na novej scéne. Bol to vtedy v podstate, dá sa povedať, prvý komik, alebo prvý herec tohoto súboru. Bol veľmi úspešný, bol vtedy veľká hviezda, to bola vlastne jeho éra, to bola krajíčkovská éra. Tým, že vlastne vedel hrať na rôzne hudobné nástroje, tak nikdy nebol problém, kde boli husle, tam zobral husle, tam zahral na husliach, keď nebol bubeník, zahral na bubon. Proste bol určite, bol nesmierne obľúbený v spoločnosti a vedel vždy baviť celú spoločnosť. Naopak, niekedy bol urazený, keď niekto druhý prebral solo a on bol na druhej kolaji, tak to nemal veľmi rád. Začali sme spolu s Ivanom robiť vďaka Ďurovi Halamovi, ktorý bol režisér v rozhlase. A Peter Hrnčiar veľmi cieľavedomo povedal i Ivanovi, i mne, že urobí dvojicu, ktorá bude veľmi známa, veľmi populárna pre rozhlas a použiteľná na uvádzanie, konferovanie a tmelenie všakovakých programov. Až teda jedného dňa sa robila verejná nahrávka pre poľnohospodárov v PKO. Dostali sme texty, také poľnohospodárske voľaké problémy, ale nie, neboli to také akože pre nás texty. A Ivan hovorí, ty zachráňme to nejako, čo mu... Ja, čo, ako to zachránim, čo dám si dolu nohavice, alebo čo budem, ako to budeme zachráňovať? A Ivan hovorí, čo ja začnem takto rozprávať a budem takto rozprávať, aspoň sa budem ksichtiť voľáko. No čo ja mám robiť? A Ivan mi hovorí, ty rob Zachara. Ja tak to ako Zachar? No Jariabek Ondriš takto rozprával a ja som začal rozprávať ako Zachar. A tak sme vyšli a odrazu vznikli dva také zaujímavé hlasy a na tie časy skutočne to bolo veľmi originálne. Laku, laku, laku. Lásku ti vysloviť. Vysloviť, vysloviť. Družstevnom páne laku. Laku, laku, laku.
to, že rád spieval, odišiel do rozhlasu, ja neviem, mal nahrať nejakú pesničku, tak som si povedal, fajn, tak mám aspoň 2 hodiny času, povysávam, zatiaľ upracujem. A on bol za pol hodinu naspäť, pretože ako amatér spevák vlastne, tým, že mal mimoriadny sluch, tak vlastne všetko nahral na prvý šup a za pol hodinu bol domerom. Ježiš, ty si už zase doma, no, mám odísť. No áno, však nedovysávala som, lebo nenávidel upratovanie. Na skale dom stavať, pozerať. Svoje herecké nadanie mohol vynikajúco sklbiť so spevom a tancom v muzikáloch. Za výkon v Hello Dolly získal cenu v Karlových Varoch. Hral komické, ale aj dramatické postavy, napríklad Riffa v muzikáli West Side Story. Kvet zvedlý s pomníkom brásky na starú tvár. On vedel čítať predlohy, vedel čítať scenár. A niekto si prečíta hru a nikto to nepovie. Ale on, keď čítal hru, keď čítal svoju postavu, on tú postavu už videl. Čiže on, aj keď prišiel na javisko, tu v hlave to mal už nejak tak uložené. A to sa zdalo tak, ako, tak prirodzené, ako keby to akože ani, že by sa na to ani nepripravoval. V tom bol výnimočný, že vedel presne tú situáciu vystihnúť. Čo je pravda, je pravda. Vyznal sa v nich. Hej. Ešte raz si to s ním rozdať. Keďže som mu ukázal. On ako režisér nenechal ani chlap nejako tak vysieť v prázdne. Veci mal domyslené, na skúšky chodil vždy veľmi dobre pripravený. A on bol jeden z tých režisérov, ktorý by bol skúšal možno 20 hodín v divadle, keby sa bolo dalo. Mal metódu, vedel ako s ktorým hercom, ako jednať, ako na ňo ísť, ako ho k tomu doviesť. Mal tento talent, mal tento dar a sa mu to vždy podarilo. Každý manžel je tak trocha ťululum, každý manžel je tak trocha smiešný pál. Drahý pane, prídem zdá sa o rozum, pomstiť sa mu prídem iba k vám. Na novej scéne hľadali druhého režiséra. Keďže rád prijímal nové výzvy, začal režírovať. Hneď s prvou hrou Ťululum zaznamenal obrovský divácky úspech. Podobne ako v divadle, aj na ten plac ako filmový prichádzal pripravený a prichádzal vlastne aj s vlastným nápadom, ktorý teda ukázal tomu režisérovi a viem, že v tejto postave proste prišiel takisto tak pripravený, že samotný Martin Ťapák sa veľmi dobre pozabával ako na tejto postavičke, ktorý Ivan zahral. Ešte dobre, že tu tedy ani živé duše, pá draga. V tom bola práve taká jeho veľkosť, taký ten, by som povedal, ten nos na veci, hej. To je, v tom je vlastne takéto umenie stvoriť hit, že viete definovať alebo zadefinovať alebo vytvoriť niečo, čo visí vo vzduchu. Hrou Cyrano z predmestia si vyslúžil asi najväčšiu slávu. Priniesol v nej ako režisér mnoho novátorských, v tej dobe ešte nepoznaných prvkov. Moderný balet, prevratným spôsobom urobenú scénu či beatovú hudbu, na ktorej sa podielali Marián Varga a Pavol Hamel. Herec zostane vždy hercom, aj keď sa stane režisérom a veľmi rád predvádza svojim kolegom, ako by to asi mali hrať. A veľmi je smiešné, keď muž predhráva herečke. A on to vedel, že to je smiešné, ale ešte k tomu pritlačil proste bola z toho vždy nejaká humorná situácia. Ale pamätám sa, že keď som splnila to, čo on chcel a skončila scéna,
A on tak sedel a ja som tak vykúkla, tak ako? A on sa tak otočil na Kamila Petera. No nemiluješ ju. No, takže to bolo tak strašne zlaté, že vlastne to bola taká podsta tomu, čo som robila. Svojím spôsobom akoby zasadil tam na tom mieste akýsi milník, ktorým potom, či chceme alebo nechceme, už sa skôr alebo neskôr sa merala úroveň ďalších inscenácií pôvodných slovenských hier. Vtedy, keď zakázali americké muzikály, keď nevedeli, že čo ako s tým, čo sme hrali tu, neboli sme veľmi spokojní, lebo to bolo také, akože, také poplatné. Veď keď k nám prichádzali, mali sme partnerský súbor moskovskú operetu a tí sa chytali za hlavu, vy to igrajte, čo oni nehrajú. Oni proste tu nepovažujú, ale u nás sa to hralo. Vraj, Ivan Aleksandrovič, napíš voľačo pre nás, napíš. Ja som vám taká povaha, ja napíšem. Áno. Ja totiž zázračne rýchlo tvorím, viete? Ja za večer napíšem jednu hru. Niekedy aj štyri. Všetko, čo vyšlo pod pseudonymom Baron Brambeus, Molière a Moskovský večerník, to všetko som napísal ja. Molière? Tak vy ste napísali Hamleta. No isté, že. Hneď som to uhádla. Ale mama, veď na titulnom liste stojí, že to napísal Shakespeare. Zasa sa musíš kriepiť. My sme žili v dobe, ktorá nebola ľahká. Mnohé veci, ktoré sa vtedy tu presadili, sa presadzovali s problémami. A on bol niekedy až neskutočne odvážny. Jednoducho vedel ísť za hranice toho, čo sa mohlo. A samozrejme, že vedel mnoho vecí povybavovať, respektíve zobrať, stiahnuť na seba. Ticho! Čo povedala? Že je prímerie a že sú všetci naši priatelia. Prímerie ešte nie je úplný mier a pretože nám odohnali kone, nepriateľstvo s okamžitou platnosťou obnovujem. Preloží to, hej? Hrou Husári sa mu na dosky novej scény podarilo vrátiť Lasicu a Satinského. Napriek tomu sa v divadle prestával cítiť slobodný a hľadal nové cestičky. Od roku 1975 pôsobil na voľnej nohe a do divadla sa ako režisér vracal už len príležitostne. Aj so všetkým vašim tovarom! Čelom, za, raz, dva! Raz, tak na jeseň, bola Burčáková sezóna. Sedeli sme na našej obľúbenej 44, ktorá už neexistuje. Všetko dobre zaniká, všetko dobre sa tratí. A tam v takom nejakom tom splíne sme začali uvažovať, že čo by sme tak mohli robiť. A ja hovorím, na Štrkovci je cirkus. Poďme sa prihlásiť za klaunov. Aj sa tak stalo. Dopili sme neviem koľko liter toho burčiaku. Mali sme ako odvahu aj silu, pretože burčiak dáva silu. Čistá krv bola. A sme prišli. Najprv si mysleli, že robíme srandu a potom hovorili, podívejte, víte co, ja to s váma skúsim. Spívajúci klauny som ešte nemiel. A tak doktor Zdenko Strnad, obchodný zástupca cirkusu Humberto, nás angažoval. Lenže, keď sme to povedali doma, na druhý deň, nám to manželky vytrkli z hlav. Bolo po klaunoch. Spomínam si na takú krásnu epizódu, ako Ivan dostal dištanc v televízii natvrdo, pretože nejaké okrúhle výročie SNP bolo, tak niekde na táloch sa to točilo a Ivan konferoval tento program a boli rozdelení na skupiny. V jednej skupine boli otcovia partizáni a v druhej skupine boli deti partizánov. A Ivan išiel k starým a pýtal sa jedného z miestnych
partizánov ovenčených vyznamenaniami. Kedy ste naposledy dali facku svojmu synovi? A on povedal, no ja svojho syna nebijem, ja som mu žiadnu facku nedal. Tak potom išiel Ivan za tými mladými a tam oslovil jeho syna, povedal, no povedz, priznaj sa, kedy ti naposledy otec dal facku. A on povedal, včera alebo predvčerom? No, a z toho bol veľký škandál, pretože vedenie televízie rozhodlo, že predsa partizáni nemôžu klamať. A tak dostal Ivan tvrdý dištanc televízii. Tak sa potom viacej venoval rozhlasu, písal do vtedajšej Smeny pod pseudonymom Julinka. Julinka spovedá, a tam spovedal čem, športovcov, umelcov, obyčajných ľudí, študentov. A vlastne takto nejak preklenul celý ten čas, kedy v televízii si nemohol ani vrznúť. Keby sa jednej veci venoval, on má Oscarov 10 dneska doma, keby sa venoval vyslovene jednej, buď choreografii, réžii, operiet, keby režiroval operety, no tak to by bolo, svetochýrečný režisér operetný by to bol. No ale on sa vedel predať všetkému, všetko chcel a to, v tom bol veľký, v tom bol senzačný, úžasný a pre mňa obrovským vzorom. Ja som nestačil častokrát vedľa neho, vieš, to sa nedalo. Nesmierna výdrž, čo on vydržal. Dámy a páni, srdečne vás vítam v mojej tanečnej škole. Verím, že ste sa na dnešné stretnutie tešili práve tak, ako ja. Zober ma na svoju krásnu púť a v noci mi stále svieť ako lúč. Tie piesne mali, viete prečo, úspech? Lebo to bolo poprvé veľmi dobre urobené. A po druhé, tak bol zanglifikovaný hudobný priestor, že ľudia boli radi, že vôbec počujú niečo po slovensky. O tom bol repete. A potom prišlo také obdobie, že Ivan si kúpil mikrobus a to som nenávidela, to sa vám priznám, to som nenávidela. A chodili na nejaké zájazdy s týmto a to si oni tu odstavili auto. Môj muž si narazil čapicu s nápisom BOS, sadol za volant a ako taký truhlík šoféroval. Tam to potom odrežiroval, odkonferoval, všetci si tam popili, pojedli, posadili sa do autobusu a Ivan to odšoféroval domov, totálne mŕtvý, zničený. Tak som povedal, máš ty toto za potreby? Nech vaše srdce nekvíli, stretneme sa v apríli. Nové na svete, dali sme si repete. 90. roky sa v jeho živote spájajú najmä s retroreláciou Repete, ktorá bola vnímaná trochu kontroverzne. Na jednej strane mala obrovský divácky úspech, na strane druhej pôsobila ako nostalgia za dobou nedávno minulou. Spomienky, smúky, priatelia, lásky a nesplnené nádeje. Čo bolo dobré, to stále dobré. To vypätie a to nasadenie mal on veľké, dlhé roky, takže muselo sa to nejak prejaviť. A v 96. Mal nejaké problémy s očami, tak mu pán profesor Strmeň navrhol, že mu zoperuje nejaký banálny šedý zákal. A vlastne vtedy sa nejak divne spustilo niečo nedobré v jeho organizme. Chradol a furt sa tak zmobilizoval nejak, aby aj telku dokázal natočiť. A potom asi v novembri hovorí, vieš čo, Bábula, urobme si Vianoce už teraz, lebo ja si myslím, že Vianoce nedožijem. Ivan Krajíček zomrel na rakovinu 5. júna 1997. Jedným z jeho posledných želaní bolo iba tak sedieť doma na dvorčeku a pozerať sa na svoju rodinu. Počas svojho života pristupoval ku všetkému, čo robil, s obrovským nasadením, od začiatku až do konca. Všetku svoju energiu vložil do toho, aby nám prinášal zábavu, smiech a radosť zo života. Budeš mať krídla
zosmolí. Ready, all ready! Vzdychla z čistej lásky, vzala ma k sebe slečna milá. Ojejeje, u svojím kľúčom otvorila. Ojejejeje, a tam zase vravela, že má rada ravela. Lebo ravel, kde si vravel, že vždy lúbil zlato lásky. Moja milá z opery, príde asi opery. Som ravel, to čo ravel, zamkla dvere šťastie.